Ceny ubytovania, jedla a vlekov sú čím ďalej tým vyššie. Tak sme sa boli spýtať v našich zimných strediskách, ako to tam vyzerá v aktuálnej sezóne a či vysoké ceny ľudí nejako odradili. Sneh tesne po Silvestri odišiel a dva týždne nikde v strednej Európe alebo aj celkovo v Európe nebol. Myslím, že podobné problémy boli aj v Alpách. Dobrou správou je, že turisti nezanevreli na hory ani na zimnú dovolenku a do regiónu prišli. Taký top bol rok 2019, potom prišiel COVID, ale my tieto čísla už prekračujeme. Čiastočný výpadok niektorých hostí z domáceho cestového ruchu kompenzujú návštevníci zo zahraničia, ktorí tu po minulé roky naozaj chýbali. Pokiaľ aj nejaké storná prídu, ľudia sú na čakačke a sa to online predávať. Darí sa najmä tým tatranským zariadeniam, ktoré ponúkajú aj čosi navyše. V zimnom období máme požičovňu bežiek, bežkárskeho výstroja, skialpové výstroje, inštruktáže, máme fínsku saunu a najnovšou službou je poskytovanie profesionálneho servisu na lyže, bežky a snowboardy. A ako ľudia míňali cez novoročné sviatky a ako to vyzerá s jarnými prázdninami? Čo sa týka míňania, musím povedať, že po korone všeobecne ľudia míňajú viacej na voľnočasové aktivity a na takéto typ služieb, ako keby doháňali tú stratu z koronových rokov. Zdá sa, že ľudia v hoteloch sa zatiaľ neobmedzujú. V penziónoch je to však iné. Bolo to viditeľné, ľudia míňali len na to najnutnejšie. Zvyšovali sa v Tatrách ceny ubytovania a stravy. Ceny zvyšujeme len na izbách, ktoré sú rekonštruované, ktoré sú modernizované. Čiže tam je náraz v priemere na jedno prenocovanie 9-10 eur. U apartmánu je to asi 14 eur. Čo sa týka reštauračného stravovania, tam sme niečo zvýšili, je to tak, počítam, tých 7-8-10% sme reštauračné stravovanie zvýšili, tým, že všetky vstupy idú hore. My sme zvyšovali ceny ubytovania minimálne, tak asi cca o 5 euro na lôžko. A ako na zvyšovanie cien reagujú hostia? Ľudia určite neboli šťastní, neboli spokojní, ale boli chápaví. My tie ceny sme nepremrštili. Sú to ceny také, ktoré, keď to porovnáte so zahraničím, tak tie ceny sú ešte nižšie. Ceny sa všade neustále zvyšujú a keďže vám chceme pomôcť zorientovať sa, v nasledujúcej reportáži sa pozrieme na to, aké sú v susedných krajinách a či sa nám oplatí lyžovať viac doma alebo tam. Na Slovensku sme sa pozreli na cenu denných skipasov. Ich ceny sa pohybujú medzi 18 až 50 eur, pričom najviac zjazdoviek ponúka najdrahšie stredisko v Jasnej, kde sa ceny denného lístka pohybujú počas sezóny aj nad 50 eur. Väčšina denných lístkov v Rakúsku v stredne veľkých strediskách začína od 40 eur na deň, ale nájdu sa aj menšie a lacnejšie strediská. Blízky Štulek má cenu 55 a obľúbený ľadovec Kaprún 66 eur. Taliansko má množstvo stredísk a tie najkvalitnejšie majú ceny za denný skipas okolo 50 až 75 eur. Ale na Matterhorne dáte za denný lístok neuveriteľných 102 eur. Do Čiech sa Slováci moc nehrnú, ale keby tam chceli ísť lyžovať, tak v tých lepších strediskách ich to vyjde nad 50 eur. Najdrahší je Špindlerov mlyn, kde denný lístok vyjde kvôli zlému kurzu eura voči korune viac ako v Jasnej. V dobrých poľských strediskách je cena 155 poľských zlotých, čo je zhruba 33 eur. A tu sú ceny diaľničných známok na 10 dní. Najlacnejšie je Rakúsko. Cena benzínu vychádza najlepšie v Čechách. Lyžovačka nie je lacná záležitosť, aj kvôli nákupu lyžiarskeho výstroja. Je výhoda aj v tom, že nemám náklady spojené so servisovaním lyží, prípadne nemám starosti, kde lyže uskladniť počas zimnej sezóny. Je dôležité pozerať na to, že koľko sa danému športu venujem počas zimnej sezóny alebo celého roku. Spotrebitelia, ktorí sa na hory dostanú príležitostne cez nejaké sviatky alebo prázdniny, čiže nalyžujú 5, 7 alebo 10 dní do roka, pre nich je určite výhodnejšie požičať si výstroj. Ak lyžujete intenzívnejšie, oplatí sa rozmýšľať nad kúpou. Treba si uvedomiť, že šport je aj o emóciách a vtedy nejaké ekonomické hľadisko zase ide do úzadia, čiže je úplne prirodzené, že veľké množstvo zákazníkov má potrebu vlastniť svoju vytúženú výstroj. Čo sa týka detskej výstroje, tak tam jednoznačne odporúčam ísť do požičovne. Treba si uvedomiť, že deti rastú a po nejakom roku napríklad lyžiarky vám môžu byť malé. Práve z toho dôvodu rodičia často nakupujú výstroj, ktorá nezodpovedá veľkosti detí.
ich výške, veľkosti nohy. A to práve nie je dobré riešenie, pretože jednak to zabraňuje rozvíjaniu techniky, lyžovania alebo snowboardingu, ale zároveň hrozí zranenie. Požičiavanie lyží v stredisku je finančne náročnejšie a pohybuje sa okolo 30 eur za kompletný výstroj. Požičiavanie lyží v mestských požičovniach je lacnejšie. Oplatí sa to najmä, ak ideme na hory na dlhšie, ako na víkend.